Prosím vás, které červené víno byste nám odporučili k hovedziemu mesu? Máme tu výborné talianské z oblasti Chianti. Uh-huh. A hodí se k hubám? Dokonale. Aj k rajčinovej omáčke? Myslím, že ano. A cesnak mu nevadí? Nie. Ani cibule? Menej jako cesnak. A mrkva? V tvojom recepte je mrkva, nie? Áno. A s mrkvou sa zniesí. Určite. Ale ta fľaša mi príde taká obyčajná. Táto sa mi páči viac. Chceli by sme našim priateľom ponúknuť fľašu dobrého vína. Uh-huh. A veľmi si ich ceníte? Áno, veľmi. A ako veľmi? Tak, neviem, Karol... Asi tak 10 až 15 eur. Nie, 10 bude OK. Aha, tak to potom tuto máme. Prosím ťa. Kysucké kláštorné alebo vrútocká sviečka Max. Karol vypije aj motorový olej.